Veľmi často sa stáva, že v testových situáciách dostanete text, ktorý je dlhší, je rozsiahlejší. V zadaní je napísané doplňte past simple alebo past perfect a vašou úlohou je teda správne doplniť slovesá, ktoré sú v zátvorkách, do tvarov, ktoré potrebujete podľa toho, aký čas kde dáte. V následujúcich 5 videách si to prejdeme spolu, budete aktívni aj vy, lebo vy budete musieť doplniť to sloveso a ja vám vysvetlím, prečo tamto sloveso treba dať, prečo iné, čo si treba vo vete všimnúť a podľa čoho sa treba riadiť, ak chcete takéto cvičenie úspešne absolvovať. Cvičenia začnú tak, ako sú postavené a hlavnou úlohou vašou je vždy predtým, ako doplníte sloveso, prečítať si to, čo vám poviem, alebo pozrieť si aj ďalej. Niekedy nestačí pozrieť sa na osobu a na sloveso. Častokrát práve v takýchto kontextuálnych cvičeniach môže o tomto slovese rozhodnúť toto slovo alebo túto nejaká príslovka, ktorá môže mať vplyv práve sem. Začíname. Najskôr si treba všimnúť kedy. In 1990. Čo doplníte? I was born in 1990. Minulý čas, narodil som sa v roku 1990, je to úplne jasné, použijem past simple. Druhá veta, tam si treba všimnúť slovíčko late. My late grandpa neznamená môj neskorý starý otec, ale ak dáme late pred podstatné meno, tak je to môj proste starý otec, ktorý už zomrel, teda môj nežijúci starý otec. Always said. Keďže on už nežije, tak musíme použiť minulý čas, lebo už nemôže ani hovoriť nič, proste už zomrel. Preto dáme always said, vždy hovorieval. A čo hovorieval? Life, a pozor, treba si všimnúť in his early years, teda keď bol ešte decko, keď bol mladý. Na toto pozor, keď budete doplňať čas sem. Had been much better in his early years. Teda vždy hovorieval, že život bol lepší, keď bol mladší v jeho, povedzme, že v jeho detstve. Prečo sme tam dali past perfect? On vždy hovorieval, always said, je to minulý čas a hovoril, že niečo sa stalo ešte predtým, ako to povedal a práve preto tam musím dať past perfect, lebo mám tu 2 minulé deje a jeden sa stal skôr. Dokonca in his early years nás jasne posúva ďaleko do minulosti, preto sme sem doplnili past perfect. Teraz, he often a on často, ešte počas jeho života, čo už je ale v minulom čase, čiže on často pointed out, teda veľmi často zdôrazňoval. Čo zdôrazňoval? That, a treba si všimnúť, as children, že ako deti. Zdôrazňoval, keď mi to hovoril, že ako deti, čo sa dialo ako deti. Pozor na toto. They had spent much more free time playing outside than our generation. Čiže často vyzdvihol alebo vypichol, že ako deti strávili oveľa viacej voľného času hraním sa vonku ako naša generácia. My sme generácia počítačov, sedíme dnu, ale oni, keď boli ešte deti, čiže ďaleko v minulosti, trávili oveľa viac času vonku. Pozor, pointed out je v minulom čase a on vyzdvihol niečo, čo sa stalo ešte predtým, čo sa dialo, keď bol ešte dieťa, teda ďaleko v minulosti. Sú to 2 minulé deje, tento je ten minulejší a práve preto to vyjadrím pomocou past perfect. Text nám pokračuje ďalej. In fact, he, a pozor, tu je until, treba si všimnúť, že až dovtedy sa niečo nedialo. In fact, he hadn't slept inside the house until, a prečo som tam dal hadn't slept? Lebo on nespal vnútri v dome, teda spávali vonku, nespal vnútri v dome až do nejakého času. A čo sa stalo? Až dokým sa jeho rodina presťahovala do Trenčína. Sú tu 2 minulé deje, najskôr niečo, čo bolo predtým, že on nespal vnútri v dome dlho, až do času, keď čo sa stalo, keď sa presťahovali do Trenčína. Toto je ukončené, lebo to prebehlo v minulosti, ale toto bola pravda ešte pred tou minulosťou. Preto potrebujem predminulý čas. Teda on nespal v dome, he hadn't slept inside the house until his family moved to Trenčín. Ďalej si treba dať pozor, the first time, teda prvýkrát, čo sa niečo stalo. The first time I slept outside my house, teda prvýkrát, čo som spal vonku, mimo domu. The first time je to konkrétne nejaká udalosť, ktorá sa stala raz, je ukončená. Už to hovorím o sebe, nehovorím to o starom otcovi, na to pozor. Teda prvýkrát, čo som spal a vonku mimo domu,
Was, bolo, kedy, keď, a pozor, 8 years old, to si treba všimnúť a doplníme. Was 8 years old. Prečo? Prvýkrát, čo som spal vonku, konkrétne nejaká udalosť ukončená, dám tam minulý čas, bola, hovorím ďalej, že prvýkrát som spal vonku, kedy? Keď, when I was 8 years old. Pozor, dali sme vám ako možnosť výberu I have, ale nikdy v angličtine nepoviem I had 8 years, alebo I have 8 years, je to nesprávne. To bol chyták. Teda, keď som mal 8 rokov, when I was 8 years old. Na to veľký pozor, nikdy nie had ani have, ale vždy len sloveso be už po tom príslušnom čase. A záver celého textu, pozor, všimneme si, before, because of my mom. Teda, nikdy predtým som nemal žiadnu šancu spať vonku, mimo domu, predtým, ako som spal vtedy, čo som mal tých 8 rokov, to vidíme tu rozprávame o tomto, čiže prvýkrát som tam spal, keď som mal 8 rokov, ale predtým som nikdy nespal kvôli mojej mame, vždy mi to zakazovala. Teda pozor, I had never had the opportunity to sleep outside my house before because of my mom. Predtým, ako som mal 8 rokov, som nikdy nemohol spať pod holým nebom vonku. Prečo? Lebo moja mama. Teda I had never had the opportunity. Som nemal tú šancu spať vonku. Je to never a vyjadrujeme tým nejaké dlhšie trvanie, že predtým, ako som mal 8 rokov, sa to nikdy nestalo. Preto to musí byť past perfect. Pozor, prvé had je pomocné a druhé had je tretí tvar od have. Takže je to v poriadku, že sú tam dve rovnaké slovíčka. Anyway, teda trošku odbočenie od témy. Cried so hard, teda tak strašne moc som plakal. I cried so hard. Kedy? When, to si treba všimnúť. Keď starý otec. When my grandma died. Teda veľmi som plakal, kedy? Keď on zomrel. To, čo sa stalo po when, bolo prvé. Teda najskôr on zomrel, až potom som plakal. Časová následnosť dejov je jasná, nepotrebujem tam žiaden past perfect. Because, prečo som plakal? Because we had experienced so much together, lebo sme spolu zažili tak strašne veľa. Zažili sme to vtedy, keď ešte žil, čo teda bola pravda predtým, ako zomrel a predtým, ako som ja plakal. Mám viacero minulých dejov, tento sa stal ako prvý, lebo najskôr sme to všetko pozažívali, až potom on zomrel, až potom som ja plakal a práve preto tam je použitý past perfect, lebo v rámci 3 minulých dejov tento sa stal ako prvý a tam musíme dať past perfect.